Milí moji, vítajte v rozprávke. Dnes si upečieme koláče bosoráče. Muchotrávky pomeliem a bosoráče napečiem. Bosoráče. A všetko sama. Pripravíme si teda misku na cesto, kilo polohrubej múky, 5 polievkových lyžíc kryštálového cukru, 500 ml mlieka, najlepšie plnotučného, štipka soli, 2 vajcia, droždie a 100 g bravčovej masti. Podľa toho, aké koláče budete z neho robiť, pripravíme si plnky, tvárohovú, lekvárovú, poprípade kakao na závín. Do misky si dáme múku, vyhrabeme tam jamku, pridáme droždie, polievkovú lyžicu kryštálového cukru a zalejeme teplým mliekom. Premiešame s troškou múky a pod pokrievkou necháme vzísť kvások. Trvá to asi 15 minút. Keď nám kvások vykysne, pridáme ďalšie 4 polievkové lyžice cukru, štipku soli, pridáme 2 vajíčka a po troche začneme pridávať teplé mlieko a zapracovať cesto. Keď máme bochník hotový, pripravíme si rozpustenú, ale vychladnutú bravčovú masť, ktorú po troche zapracovávame do cesta, kým máme krásny hladký bochník. Necháme ho kysnúť hodinu pri izbovej teplote. Keď mi cesto vykyslo, vyklopila som ho na naolejovanú dosku a rozdelila na polovicu. Z jednej polovičky som spravila závín, na tenko som ho rozvarkala, natrela maslom, posypala kakaom, cukrom, zvinula a na plechu som ho ponatierala vajíčkom rozmiešaným s mliečkom. Kým mi závín vykysol, spravila som z ostatného cesta tvarohové a lekvárové buchty. Závín išiel prvý do rúry na 180 stupňov na 40 minút a potom buchtičky na 180 stupňov 30 až 35 minút. Koláčiky sú úžasné, mekučké ako babičkine periny a absolútne dokonalá chuť, takže ich rozhodne vyskúšaj a pre viac takýchto babičkovských bosoráckých receptov ma nezabudni sledovať.